Máme obdobie maturít. Spomeniete si na vašu maturitu alebo záverečné skúšky? Nespomeniem, lebo ja si nemôžem spomenúť na to, keď nemám ani 9 tried. Mám len 7. Nebavila vás škola alebo ste mali iné povinnosti? Ja som mal iné povinnosti. Ja som si musel zhádzať peniaze na živobytie. Išiel som na štátny vojezdok, tam som si uveril, do neho si to obili a potom som mohol tak som živia. Ja som bol chudobný človek. Nie, že hovorí, že chudobný. Chudobný je ten, čo nemá celkom nič, ale ja som mal aspoň rozum a ruky mocné. A spomeniete si na maturitu napríklad tých vašich synov? Samozrejme, že áno, lebo to som im ja robil tú maturitu. Ja som robil závodnej kuchyni vedúceho a tie maturity som im ja zabezpečoval. Tak super táta, teda super ocko. A ešte sa opýtam, nejakú inú skúšku v živote ste skladali ako maturitnú? Je veľa, strašne veľa skúšok. Ja som robil u hasičov, bol som CEO, bol som tam a vždycky také životné skúšky, životné a čo už, no, to je maturitná je skúška, ale ja som tých skúšok musel veľa prežiť, aby som sa dokonca naučil s tým, že nemal som ani vzdelanie základné, sa naučil vypočítať faktúru, koeficient, gigajoul a to boli veľké problémy. A dokázal som to. Ste si naložili vlastné skúšky, že? Áno, áno, vlastné skúšky sú najvážnejšie. A chceli by ste nejakým spôsobom podporiť, teraz maturujú na viacerých školách, chceli by ste im niečo odkázať tým maturantom? Tak sa držia a nech si myslia, že sú oni tí dobrí. Nech sa nespoliehajú na nikoho, že im to pomôže. Už si maturoval? Nie. A robil si už v živote nejakú skúšku, kde si sa musel buď veľa pripravovať, učiť, alebo na nejakú športovú udalosť? Nie. A prebiehali teraz na vašej škole maturity, alebo skúšky záverečné? Áno, aj dneska. Asi. Máš tam nejakých kamarátov? Nie. A ako to vnímaš ty, ako teda študent, ktorého to čaká? Je to podľa teba ťažké, alebo to až také nebude ťažké? Maturita, formalita. Takže asi nie. Takže sa tešíš? To som nepovedal, ale nebojím sa toho nejak extra. A pripravuješ sa sústavne na vyučovanie, alebo občas viac, občas menej? Vôbec. Takže maturita, formalita. Áno. Super. A keď nezmaturuješ, čo budeš robiť? Skúsim opravný termín a ak to nedám, tak pôjdem robiť do Tubexu. A na ten opravný termín sa už budeš učiť? Nie. Takže predpokladám, že si veľmi nadaný, že? Áno. Skvelé. Máme obdobie maturít. Spomeníte si na vašu maturitnú skúšku alebo na nejakú inú skúšku v živote? No, maturitnú skúšku si pamätám. Bolo to v roku 78. No, to bola, hádam, asi posledná, potom už ešte boli nejaké kurzy. No. A učili ste sa dlho na maturity? Nie. Učili ste sa? Ja som sa priebežne učila, takže mne som sa nemusela nejako zvlášť učiť dlhšie. Bola tam aj nejaká tréma? Nebola. A nejaký predmet, ktorého ste sa bali viac a potom zase taký, na ktorý ste sa aj tešili? No, ja som sa tešila na všetky. Technológiu sme mali, základy práva československého, vtedy ešte momentálne bolo tak. No, slovenčina, ruština, vymýšlenie. Čiže zo žiadnej otázky ste nemali nejaký väčší strach? Nie. A vaši spolužiaci to prežívali rovnako pohodovo ako vy? No, asi ťažko. Niektorí hej, niektorí lepšie, niektorí horšie. Už máte deti vo veku maturantov? Nemám deti žiadne. Nemáte. Nejaké certifikáty, ktoré ste už spravili, tam ste sa báli viacej ako na tú maturitu? No, nebála, lebo ja som tie kurzy robila na základe toho, čo som študovala. Čiže daňové poradenstvo, účtovníctvo, finančné veci a takéto. A nejaká skúška, z ktorej ste vyleteli? Ja som nevyletela ani z jednej. Dobre, autoškolu ste robili? Nie. Čiže na tú ste sa netešili, tu ste si ani nespravili. To som si ani nerobila. Spomenieš si na svoju maturitu? Áno, 15 rokov dozadu. Bolo to ťažké? Vtedy áno.
A si sa pripravovala dlho? Týždeň pred. Čiže v tom svetom týždni, či ako sa to volá. Aho. A tvoji spolužiaci to mali rovnako, že mali ste spoločne nejakú trému, alebo spoločne ste sa učili? Spoločne bola tréma a spoločne to sme zvládli. Aj si mala nejaký taký veľký otáznik alebo nejaký strach pred nejakým konkrétnym predmetom? Určite áno. Nemecký jazyk. To bolo najťažšie. Myslela som si, ale popri tom bola slovenčina ťažšia. Aj si pamätáš otázky, ktoré si vytiahla? No, ani už ani nie. Čiže nemčina si sa najviac bála a slovenčina bola najťažšia. A z čoho bola najlepšia známka? Nemecký jazyk. A nejaké iné skúšky v tvojom živote, ktorých si sa bála a nakoniec ich zvládla? Autoškola. A popri tom super. A viac bolo náročnejšie to tá teoretická časť alebo tá praktická skúška? Pre mňa teoretická. Ale zvládla som aj. Na to si sa dlho učila? Tiež tak týždeň pred. A stačilo? Stačilo.